Nech nás pustia. On podľa mňa musel niekam sa ísť prejsť a sa bojíme, že či neskočil niekde z mostu, alebo tak sme ho hľadali pri hej, sme ho nenašli nikde, lebo nám napísal dopis, že sa s nami učí. Idem si mi pozrieť byt. Dobre, my zatiaľ pozrieme Vy túto. pozrite, však zo spojení dám sa na oku, hej? Daj. Možno sa aj domov vrátil, alebo čokoľvek sa mohlo stať. Po koľkej ste si to všimli vlastne, že... Keby niečo RZP, hej. Páni, nevideli ste tu plus minus vo vašej výške pán starší, môžeme 50-60 sivá brada, alebo prešedivela. Nikoho takého si nevyšli. No okej, ďaká. Alfa 17. Takže popis osoby je výška cca 1,80 m, šedivé vlasy, bez čiapky, naposledy oblečené svetlo, zelená bunda, vojenský typ a máme nohavice. Nevideli ste tu pána prešedivela brada, prešedivelé vlasy, 180 cm? Nie. Nič? Dobre, vďaka. Zastrankozovaný, je v pohode, požil lieky, 10 kusov na spanie. Ale vyzerá byť v pohode bez zranení. Sanitka je na ceste. 50 liekov, antidepresíva a 50. A urgent 112, hej? Áno. Náš rajón. Hej, je na ceste, kam ide prosím doktor nemocnice? Hneď vám všetko vysvetlím, dáme hodinu. Ja zavolám na operačné, Mačku zmanažuješ a ja zmanažujem tu. Dobre, tak si. Dobre, vy ste rodine.